pašteta z kuracích pečienok. Čaute, dnes vám ukážem, ako si môžete doma vyrobiť domácu paštetu z kuracích pečení, alebo teda pečienok. Ako prvé budeme potrebovať 250 g masla, z ktorého si trošku odrežeme a dáme roztopiť. Ďalší krok bude orestovať do sklovita dve stredné veľké cibule, nakrájané na väčšie kusy. Keď mám cibulu zarestovanú, mám nachystaných pol kila očistených kuracích pečienok, ktoré pridám k cibule. Zarestujem, kým nebude pečienka hotová. Zhruba po 20 minútach mám pečienky hotové a to zistím tak, že si jednu vyberiem a buď si ju prekrojím, alebo takto si ju rozlomím a nemôže byť krvavá. Teraz pokračujeme s maslom. Z tých 250 g sme už odkrojili a zbytok tam vložíme a necháme ho roztopiť. A pridávam dve malé lyžičky soli. Sol by sa mala pri pečienke dávať až nakoniec. Jednu malú lyžičku čierneho korenia a 4 strúčiky cesnaku. Toto je taký základ. A kto si to bude chcieť robiť aj viackrát, tak si to už môže dochutiť podľa svojej chuti. Keď sa mi maslo roztopí, tak si to prelejem do takejto sklenej nádoby, kde to rozmixujem. Po vymixovaní nám vznikne takáto hmota, do ktorej ja ešte pridám brusnice. Premiešam. Ja mám takéto šikovné misky z Ikei, kde dám tú paštetu do dvoch a kúpil som si husaciu masť, ktorú si roztopím a nalejem na tú paštetu. Jednu budem mať s husacou masťou poliatú a druhú roztopím trochu masla, vyberiem tú bielkovinovú penu a zalejem tým maslom. Ukážeme si to. Takže máme roztopenú husaciu masť, ktorú si nalejeme na paštetu v jednej z nádob. Paštetu som si trochu zarovnal a nalejem tam tú masť. No a z masla sa pozbiera tá bielkovinová pena. Takto vám v chladničke vydrží pašteta týždeň, ak teda vôbec vydrží, väčšinou zase je za deň, za dva, lebo je ozaj vynikajúca a nemusíte si kupovať v obchodoch ten bordel, kto má rád paštetu. Venujete tomu hodinu času a máte to domáce a čerstvé. Ešte si ju spolu naservírujeme na kúsok bagetky a ukážem vám, ako to vyzerá. No a takto vyzerá jedna pašteta. Chod si to pripraviť.